ale viete, čo mňa strašne šokuje? Každý Boží deň v roku je svetový deň niečoho, to viete? To je niečo, neuveríte. A akurát dnes nič. Ja som si povedal, že dnes prečíta, vážne. Zavedme, nie. Počúvaj, pozerala, toľko možností bolo, vieš, čo nám už ušlo v apríli. 3. apríl, svetový deň spodnej bielizne bol. 5. apríl, deň zdravého sexu, všetko. A dnes, to bolo vážne, a dnes nič. Tak zbytočný si deň. Počúvaj, ale keby sme to vymysleli... Čo teraz robia moderátori v rádiách ráno? Preboha, hlava v smutku. Musia vymýšľať nejaký vlastný vtipy. Lebo oni sa od toho odrážajú. No veď práve. Že či by sme, porozmýšľajte, neviem, môžeme to aj my tu začať, že to bude svetový deň ničoho. Aj to by mohlo byť. A ty nebuď smutná, Olga. Nás čaká v máji jeden úžasný deň. My dve budeme môcť oslavovať, lebo bude svetový deň korytnačiek. Ale my ešte máme niečo pred sebou. Je po Veľkej noci, ja by som dnešný deň nazvala deň po opici. Môže byť. A vieš čo, to by sa začalo skloňovať a to neviem, či by bolo dobré.